Vítajte. Dnes sa ponoríme do jednej starobilej modlitby, ktorá je vlastne niečo ako prekvapivo presný diagnostický nástroj pre náš vnútorný život. Je to modlitba svätého Efréma Sýrskeho. Tak, a tu ju máme v plnom znení. Hneď na prvý pohľad je jasné, že je rozdelená na také dve hlavné časti, ktoré sú si vlastne zrkadlovým obrazom. V tej prvej tam prosíme, aby od nás Boh odňal 4 duchovné choroby, ktoré narúšajú našu dušu, no a v tej druhej, presne naopak, prosíme, aby nám daroval 4 cnosti, ktoré ju liečia a obnovujú. A tu prichádza hneď prvá záhada. Prečo práve znechutenosť? Na zozname duchovných chorôb by sme asi všetci čakali niečo, dramatickejšie však, pýchu, hnev, lakomstvo, znechutenosť. To znie tak obyčajne, asi ako keď sa nám v pondelok ráno nechceš stať z postele. Lenže svätý Efrém bol ako taký geniálny duchovný lekár a on presne vedel, prečo začína práve tu. Pretože nezačína pri symptómoch, ale ide priamo ku koreňu veci. K základnej príčine mnohých ďalších problémov. A presne tu vidíme, že nejde len o nejakú bežnú lenivosť alebo nudu. Je to niečo oveľa hlbšie. A narážame tu na problém prekladu, pretože to slovenské slovo znechutenosť ani zďaleka nevystihuje celú tú hĺbku. Aby sme tomu naozaj porozumeli, musíme sa pozrieť na originál. Pôvodný grécky text tu používa slovo argia. A toto slovo, to je kľúč, pretože ono neopisuje len nejakú nechuť niečo robiť, opisuje stav totálnej duchovnej apatie, vnútornej paralýzy. Je to stav, keď duša stratí svoje vnútorné prečo. Skúsme si to predstaviť. Predstavme si dušu ako takú batériu. Tá má byť neustále napojená na svoj zdroj energie, na Boha, a túto energiu má premieňať na lásku, na radosť, na tvorivosť, na modlitbu. No a arexia, to je presne ten stav, keď sa táto batéria odpojí a čo sa stane? Prejde do úsporného režimu. Zvonku ten človek môže stále fungovať, chodiť do práce, nakúpi, uprace, ale vo vnútri tam je prázdno. Jeho vyššie funkcie ako schopnosť naozaj milovať, tvoriť, modliť sa, tie sú proste vypnuté. Alebo skúsme inú metaforu. Je to, ako by duša stratila svoj imunitný systém. A to je geniálne. To presne vysvetľuje, prečo svätý Efrém začína práve tu. No lebo keď je naša duchovná imunita na nule, sme náchylní na úplne všetky ostatné choroby. Bojovať potom s ostatnými vášňami je takmer nemožné. Takže, aby sme si to zhrnuli a poriadne ujasnili, argia to nie je len nejaká pondelková nechuť alebo lenivosť upratať si stôl. Nie, je to hlboká fundamentálna strata životnej sily. Je to vlastne taká duchovná anémia, ktorá potom logicky otvára dvere všetkým ostatným problémom, o ktorých táto modlitba hovorí. Ale, ako vieme, dobrý lekár nikdy nekončí len pri diagnóze. To by bolo málo. Vždy ponúkne aj recept na uzdravenie. Takže poďme sa teraz pozrieť na druhú časť modlitby a zistiť, aký liek nám svätý Efrém predpisuje. Protilátkou, liekom na túto chorobu argia je cnosť, ktorú my prekladáme ako miernosť. No a tu sme opäť pri tom. V gréckom origináli stojí slovo soufrosine, a to znamená oveľa viac. Jeho doslovný preklad je zdravá myseľ alebo celistvé, neporušené vnútro. A v tom je ten point. Soufrosine. To je stav, keď človek nie je vnútorne rozbitý, rozpoltený. Je to stav, keď všetky jeho síly, rozum, vôľa, emócie, nesúperia medzi sebou, ale spolupracujú a sú zamerané na jeden cieľ. Je to vlastne obnovenie toho pôvodného zdravého poriadku v duši. A teraz uvidíme, ako krásne to do seba zapadá, ako ten predpísaný liek priamo pôsobí proti tej stanovenej diagnóze. Je v tom naozaj fascinujúca logika. A toto je naozaj nádherné, tá dokonalá symetria tej modlitby. Na jednej strane je choroba, ktorá narúša náš pôvodný Boží obraz, a na druhej strane je liek, ktorý ho obnovuje. Proti argii, ktorá znamená rozpad energie a duchovnú paralýzu, stojí sofrozíne, vnútorná integrita, celistvosť a jasnosť. Celý ten proces uzdravenia teda môžeme zhrnúť do takých 3 logických krokov. Najprv prichádza diagnóza, pomenovanie a úprimné priznanie si tej straty duchovnej energie. Potom nasleduje samozrejme predpis, prosba o dar tej zdravej a celistvej mysle. A nakoniec samotné uzdravenie, postupné opätovné prepojenie a zjednotenie našich vnútorných síl. Tento citát to vystihuje úplne dokonale.
Efrémova modlitba nie je len nejaký morálny zoznam chýb, ktorým sa máme vyhnúť. Vôbec nie. Je to hlboká analýza ľudskej duše. Je to presná diagnóza a zároveň aj jasná mapa k uzdraveniu. Dnes sme sa pozreli len na tú prvú chorobu a prvý liek, ale bol to absolútne kľúčový prvý krok na ceste k tej vnútornej celistvosti, o ktorej sme hovorili. Táto diagnóza sa tu ale ani zďaleka nekončí. Takže budem veľmi rád, ak sa pridáte aj na budúce. Preskúmame ďalší pár, pozrieme sa na to, čo presne znamená duch nedbalosti a prečo je jeho možno trochu prekvapivým liekom práve pokora. Zatiaľ ďakujem za pozornosť,